Matová pasca vo francúzskej obrane. Čauky mňauky z Eras Mišík a vítam vás pri ďalšom videu. Možno ste už počuli o francúzskej obrane, aj o tom, že je to také pasívnejšie otvorenie alebo zahájenie práve začiernych, no ja sa vás v tomto videu budem snažiť presvedčiť o opaku, že práve aj francúzska obrana má svoje zákutia a čaro a taje, ktoré môžu byť veľmi, veľmi nepríjemné pre vášho súpera. Francúzska obrana sa začína ťahmi E4, čierny pokračuje ťahom E6, bielý ide D4 a čierny pokračuje v partii D5, teda útokom na E5-šiaka. Toto sú prvé základné ťahy, ktoré sa následne môžu vetviť rôznymi spôsobmi. Ale my si teraz pozrieme jednu partiu, ktorá bola naozaj veľmi, veľmi krátka a dokonca hral v nej biely, mal v podstate aj čierny variantu, s ktorou sa stretnete veľmi častokrát a sám ju s obľubou poviem tak, že aj takisto ja hrávam. Bielý zahral jazdec na C3, teda pokránil si toho pešiaka, čierneho vyhodil, bielý ho takisto vyhodil. V podstate túto variantu zvyknem hrávať napríklad proti silnejším súperom, pretože veľa vecí alebo veľa figur sa v tomto otvorení dokáže vymeniť, v podstate tá partia, pozícia sa zjednoduší, no a tým pádom mám ako povedzme čierny šancu sa dostať do nejakej vyrovnanej koncovky, kde už potom závisí od výsledku partie nejaká vaša technika, znalosti koncoviek a ďalšie veci, no každopádne vyhnete sa rôznym nepríjemným prekvapeniam v otvorení ako nejaké obete, útoky a podobné veci. Čierny preto pokračuje jazdcom na D7, pretože s druhým jazdcom plánuje ísť na poličko F6 a vlastne ohrozí toho jazdca a ísť teda v tej stratégii vymieňania. Bielý normálne pokračuje vo vývine a čierny ide jazdec G na F6, pretože aj druhý mohol ísť, to znamená, to by sme povedali jazdec D na F6. No a teraz teda ten čierny chce vymeniť tých jazdcov a také štandardné pokračovanie, s ktorým sa tu jazd etávam veľmi často, je strelec na G5, to znamená bielý spraví takú väzbu na toho jazdca, čo je úplne v pohode. Ja zvyknem pokračovať strelec na E7 a opäť môžu tu teda nastať výmeny jednej figúry, druhej figúry, proste zbaviť sa dvoch, troch ľahkých figúr hneď na začiatku partie a tým pádom tú pozíciu celú sploštiť. Lenže, tu mal bielý úplne inú ideu. A na toto vás chcem upozorniť, alebo práve preto som aj túto partiu vybral, aby ste možno aj vy mohli prekvapiť svojho súpera. Totižto bielý prišiel so zaujímavou myšlienkou, išiel jazdcom na G5, jazdec F na G5, pretože mohol ísť aj jazdec E na G5, aby som bol správny. A jeho plán je vlastne začať práve taký ten útok, obetovať jazdca na F7 a jednoducho rozbiť to rošadové alebo to postavenie kráľa v centre šachovnice. Tak, jak som na začiatku povedal, že vlastne čierny sa práve aj takýmto výmenným variantom snaží vyhnúť rôznym takýmto taktickým chuťkám, tak v podstate ten bielý asi teda mal takú ambíciu, že nechcelo sa mu ísť práve do takej sploštenej hry. No. A čo sa stalo? Čierny pokračuje úplne normálne a tvári sa, ako keby sa nič nedialo, to znamená zahral strelec na E7 s jeho plánom ďalším, povedzme, malé ošáda, alebo potom vymení toho jazdca a tak ďalej. No a bielý si ho aj výborne, tak ideme na to. Zobral na F7, vidlička, visí dáma, visí veža, nuž čo iné teda čiernym zostáva, musí zobrať kráľom na F7 a prišlo jazdec na G5. Už nemáme toho druhého jazdca, máme iba jedného, takže môžeme povedať jazdec na G5. Šach je napadnutý takisto pešiak na E6. No a v tejto chvíli teda svoj odhad by ste mali mať vždycky podložený aj správnym prepočtom, pretože v tejto chvíli má král 1, 2, 3, 4 polia na ústup a schválne skúste si zastaviť video a povedať alebo napísať si do komentáru, že kde by ste ustúpili práve vy. Predpokladám, že ste sa rozhodli správne, no pre istotu si teda ukážeme všetky možnosti. Ak by kráľom išiel na E8, tak tu bola vlastne zámysel toho bieleho, že jednoducho vezme pešiaka na E6, je napadnutá dáma a tá dáma je zároveň vlastne v takej pasci a tým pádom by bielý vyhral, alebo by získal tú dámu. OK. Ak by kráľ ustúpil na F8,
Tak by vlastne išiel opäť jazdec XE6 a išla by vidlička, to znamená šach na kráľa a útok na damu. Opäť biely by veľmi ľahko vyhral. Ak by kráľ sa rozhodol ísť trošku akože na také potulky do sveta, ustúpil by nebodaj na G6, tak pozor, pretože prichádza strelec na DTI šach, kráľ ustúpi na H6 a prichádza pompézny jazdec na F7 a to je dokonca mat. Takže pozor na to. Z tohto ľahkého výpočtu možností nám už aj vám vyšlo, že najlepší a najbezpečnejší útok bude kráľom na G8. No a s týmto presne počítal aj biely v tejto našej partii a pokračoval ďalej. Teraz zobral pešiaka na E6, už zaobetovanú figuru má pozor dvoch pešiakov, zároveň rozbil tomu čiernemu vlastne ošadové postavenie, ten kráľ je úplne taký akože mimo hry, zároveň aj tá väža sa vlastne nevie dostať na F8, kde stojí bežne počas ošady. A plus teda, s čím počítal ten biely je, že napadol dámu, a dáma, ako vidíte, má iba jedno políčko, kde môže ustúpiť a kde ju teda ten biely nemôže vyhodiť. A to je na E8 a s týmto biely počítal. Lenže s týmto počítal aj čierny, pretože išiel dámo na E8. No a teraz sa biely tešil, pretože nie len, že teda rozbil celé to postavenie čierneho, ale dokonca zobral pešiaka na C7 a dáva ďalšiu vidličku na väžu a na dámu. No a v tejto chvíli tej hlave toho bieleho ten sa uspokojil a povedal si parádička, partia je úplne hladko vyhratá, lenže čierny počítal o jeden ťah ďalej, o ten jeden povestný ťah ďalej, prípadne si zastavte video a skúste porozmýšľať, o aký ťah ďalej počítal čierny. No a ja verím, že ste došli tiež na ten ťah, na to pokračovanie, ktoré biely prehliadol a tu je krásne strelec B4 a pozor, to nie je ani šach, ale to je priamo mat. Pretože kráľ má šach od dámy, kráľ má šach od strelca, to znamená, že dostáva tzv. Dvojšach. No a pri dvojšachu v podstate ten kráľ má jedinú možnosť a to je ustúpiť niekde, lenže kdekoľvek ten biely kráľ by chcel ustúpiť, všade bude v šachu a tým pádom partia končí a je to mat. Takisto ten biely nemôže vyhodiť dámu, pretože stále vlastne od toho strelca dostáva ten biely šach. Priatelia, takáto krásna poučná partia, prečo som vám ju ukázal, jednak ten záver a ten matový obrazec je veľmi dobre poznať, pretože na takéto pomerne jednoduché maty môžete vyhrať veľa partí, ale takisto som vám chcel ukázať, že z pomerne doslova variantu, ktorý ide do plochej remízy, sa môže v priebehu pár ťahov, v priebehu doslova troch ťahov vykľuť takýto pekný skvos a možno aj vy práve takýmto spôsobom vyhráte vašu partiu. Ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád za váš like, odber alebo komentár pod týmto videom, no a takisto sa teším na ďalšie videá spoločne s vami. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.